Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. Milí bratia a sestry, vitajte na slovenskej svätej omši. Táto svätá omša je obetovaná za zdravie a Božie požehnanie pre sestru Lenku a venoval ju Honza Procházka. Oľutujme si svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť sväté tajomstvá. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Páne, zmiluj sa, zmiluj sa. Zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, zmiluj sa. Celsis Deo, sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Gloria, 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 in excelsis Deo, chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, zdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože Král, Král nebeský, Boh Otec všemohúci. Gloria, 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 in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Gloria, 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 in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca.
Gloria, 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 in excelsis Deo. Modlíme sa. Pane a Bože náš, dopraj nám, aby sme ťa uctievali s celou dušou a všetkých ľudí milovali opravdivou láskou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Sofoniáša. Hľadajte Pána, všetci pokorní zeme, čo konáte podľa jeho práva. Hľadajte spravodlivosť, hľadajte pokoru, možno sa schováte v deň Pánovho hnevu. Ponechám v tvojom strede ľud pokorný a chudobný, zvyšky Izraela budú dôverovať Pánovo meno. Už nebudú páchať neprávosť a nebudú hovoriť lož. V ich ústach sa už podvodný jazyk nenájde. Nik ich nevystraší, keď sa budú pásť a odpočívať. Počuli sme Božie slovo. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Pán zachováva vernosť na veky, utláčaným prisudzuje právo. Hladujúcim dáva chlieb, Pán vyslobodzuje väzňov. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Pán otvára oči slepým, Pán dvíha skľúčený. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Ujíma sa siroty a vdovy, ale hatí cesty hriešnikov. Pán bude kráľovať na veky, tvoj Boh si on z pokolenia na pokolenie. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Len sa pozrite na svoje povolanie, bratia, že tu nie je veľa múdrych podľa tela, ani veľa mocných, ani veľa urodzených, ale čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahanbil múdrych, a čo je svetu slabé, vyvolil si Boh, aby zahanbil silných. Čo je svetu neurodzené a čím pohrda, to si vyvolil Boh, ba aj to, čoho niet, aby zmaril to, čo je. Aby pred Bohom sa nik nevystatoval. Vy ste z Neho v Kristovi Ježišovi, ktorý sa pre nás stal múdrosťou od Boha i spravodlivosťou, posvetením a vykúpením,
aby, ako je napísané, kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš videl veľké zástupy, vystúpil na vrch. A keď sa posadil, pristúpili k nemu jeho učeníci. Otvoril ústa a učil ich. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zlé na vás nepravdivo hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, v dnešnom evanjeliu Pán Ježiš vystúpil na vysoký vrch a čítali sme, že hneď ako sa posadil, tak pristúpili k nemu jeho učeníci. Myslím si, že niečo podobné sa stalo, no ešte som to nechcel, Vládko, nevadí. Myslím si, že niečo podobné sa stalo aj v našom kostole, pretože Pán Ježiš sa rozhodol, že bude rozprávať, posadil sa, čo to znamená posadil sa. Každý učiteľ v tých časoch, či to bol grécky filozof, alebo židovský rabín, tak väčšinou učili po sediačky. Máme tu jednu výnimku tzv. Peripatikov, to boli istá skupina gréckych filozofov, ktorí sa prechádzali a tak učili. Ale vo všeobecnosti učiteľ, keď sa posadil, všetko to stíchlo, išiel učiť, ešte tu máme v evanjeliu, že otvoril ústa, ešte je to tak krásne povedané, že otvoril ústa a učil. Málo kedy sa tak píše, že Ježiš otvoril ústa a učil. Jasné, že musel otvoriť ústa, keď išiel učiť, nie? Však neučil, asi nebol bruchom mluvec. Ale otvoril ústa, pretože tuto nám začína velikánska Ježišova kázeň, ktorou ide rozpovedať podstatu celého svojho učenia. A preto ten začiatok toho, to, čo chce povedať, tak akoby otvoril to. No a krásne je, že učeníci k nemu prišli a sadli si k nemu. To isté sa stalo tu v kostole.
učeníci k nemu prišli a ako vám teda ukážem aj tento vrch, budeme si ho trošku viacej obzerať na dnešnej svätej omši. On je dosť vysoký, vidíte, že v pozadí toho kostola trošku vidno more, alebo respektíve Galilejské Genezarecké jazero. Nie je jednoduché peší výjsť na tento vrch, teda dobre sa človek zapotí, a nie je jednoduché prísť aj do tohto kostola, prekonať všetky nástrahy teda trafiku, alebo aj iné vzdialenosti a všetko. Čiže myslím si, že to Božie slovo sa nádherne naplňa práve tu, v tomto kostolíku, keď jeho učeníci prídu, posadia sa a počúvajú. A čo ide Ježiš hovoriť? Ako iste viete, jeho hlavné posolstvo, ako to vidíme aj dnes v Evanjeliu, bolo blahoslavený. No, blahoslavený. Odohralo sa na vrchu, ktorý sa nazýva vrch blahoslavenstiev, ktorý môžete tu pekne vidieť. Je to jedno z najkrajších miest v celej svätej zemi. Je tam prekrásna vegetácia, okolo kostola je vysadených strašne veľa kvietkov, paliem a je to velikánsky areál hore na vrchu nad tým Genezareckým jazerom, ktorý je vždy zelený a vždy rozkvitnutý každý mesiac v roku. Kostolík je postavený v 8 hrane, pretože je 8 blahoslavenstiev, tak ten hlavný dom kostola má 8 strán. No a dole pod kostolom môžete vidieť aj nejaké kamene, pretože sa traduje, že tieto kamene, teda netraduje sa, archeologicky bolo dokázané, že tieto kamene sú z čias pána Ježiša. A jeden z nich, podľa prastarej tradície, slúžil pánu Ježišovi ako trón, ako stolička, kde sa vlastne posadil, ako sme to dnes počuli, posadil sa pravdepodobne na jeden z týchto kameňov, otvoril ústa a učil. No, čo to znamená vrch blahoslavenstiev a blahoslavený? Tak možno si to pamätáte z vlani, že som vám hovoril, že v pôvodnom gréckom texte vo Svetom písme to blahoslavený sa povie takto, hoj makárioj. A teraz skúste si spomenúť, čo to znamená. Lebo blahoslavený, možno, že ani poriadne nevieme, čo to je. Ja neviem, keby som sa spýtal tu chalanov, viete, čo to je blahoslavený? Poďte, čo ja viem, blahoslavený. Používame bežne, v bežnej reči slovo blahoslavený. Kedy ste naposledy povedali blahoslavený niekomu? V normálnom rozhovore, kedy ste povedali, že blahoslavený? To nie je bežne používané slovo však. Pôvodné slovo v gréčtine hoj makarioj je veľmi jednoduché. Ak si spomínate, znamená to šťastný. Šťastný sa povie makarios. Šťastný plurál makarioj. Lenže my sme použili toto blahoslavený, aby sme poukázali na to, že to je šťastie, ktoré ako keby ani nie je pozemské, je to šťastie nebeské, je to šťastie neobvyklé, tak ako aj slovo blahoslavený nepoužívame v normálnej reči. Čiže za to sme to povedali, že blahoslavený. Ale doslova pán Ježiš povedal šťastný. Teraz už vidíme, o čo Kristovi išlo. Keď prvú tú velikánsku kázeň a jeho najslavnejšiu kázeň na vrchu blahoslavenstiev začína slovom šťastný. Pretože Ježišovi ide o šťastie. Pred obrazom pána Ježiša vieme, že je Mojžiš. Mojžiš tiež bol na vrchu, podobne ako pán Ježiš na vrchu blahoslavenstiev. A prečo Mojžiš začal účinkovať? Pamätáte si, pretože pán Boh hovorí Mojžišovi, že počul som smútok a kvílenie svojho ľudu. Čiže Boh, neviem, či tam ešte nie je v tej hebrejskej reči také, že pozrel som sa dole a videl som, že môj ľud trpí a kvíli. A preto som poslal teba, Mojžiš, lebo môj ľud trpí a kvíli. Keďže je Mojžiš pred obrazom pána Ježiša, tak pán Ježiš, vidíme, že prichádza na zem, preto, lebo vidí, že ľud trpí a kvíli. Že ľudia nie sú šťastní. Nie sú šťastní. Počuli ste o tom očnom lekárovi, ktorý teraz skočil z mosta tu vo Vancouveri? Čo takému očnému lekárovi, viete, aké sú tu platy očných lekárov, čo mu chýba? Skočil z mosta. Čo chýba tým deťom, ktoré tu vyrastajú väčšinou v dobre zabezpečených rodinách a drogujú? A ja chodím za nimi do nemocnice im dať sviatosti a potom hneď ich odpoja s prístrojov. Tí mladí ľudia, dievčatá, chlapci. Čo im chýba? Prečo nie sú šťastní?
No prečo Britská Kolumbia, taká nádherná krajina, také nebo na zemi, má toľko nešťastných ľudí? Prečo toľko starých ľudí si dáva eutanáziu u nás? Prečo 65-ročná žena, ktorá by ešte mohla žiť, povie, už to skončíte so mnou a môže to legálne povedať? No asi ľuďom chýba šťastie. Preto Pán Ježiš prichádza sem, na toto miesto, aby povedal, šťastní budete. A dám vám 8 slov, Božích slov, nech sa páči, zoberte si ich a budete šťastní. Tak si ich poďme zobrať dnes. Lebo my chceme byť šťastní, nechceme byť takí, ktorí rozmýšľajú nad tým, že skočím z mosta alebo začnem drogovať. Tak myslím, že takí nie sme, ale tiež máme nejaké svoje ťažké chvíľky však v živote a zároveň sa modlíme za celú túto krajinu, aby tie prázdne duše, ktoré nechcú žiť alebo ktoré drogujú, aby zabudli na smútok a prázdnotu, aby tie duše našli Ježišovo slovo a Ježišov návod na šťastie. Ešte raz to poviem. Dôvod Krista zostúpiť z pohodlného neba do zložitého sveta je ten, že chce, aby sme boli šťastní. Nechce, aby sme boli nešťastní. To je jediný dôvod. No, takže prvé slovo, ktoré nám dáva, to sa ma skoro, no minimálne niekoľkokrát v roku sa ma to farníci opýtajú, v každej farnosti, kde som bol, čo to znamená, pán farár, blahoslavený chudobný v duchu, alebo neviem, či sme to kedysi dokonca nemali, blahoslavený chudobný duchom. To je veľmi zavádzajúce slovo, pretože ono to vyzerá, že ako keby ten, čo bol taký trošku spomalený, chudobný duchom spomalený, že toho pán Ježiš blahoslaví. Čiže čím budeme hlúpejší, tým budeme blahoslavenejší. V podstate istým spôsobom je to pravda, pretože čím je človek hlúpejší, tým menej vie, koľko je zlých vecí a môže byť šťastnejší. Lenže samozrejme, že pán Ježiš toto v žiadnom prípade nepovedal. A preto som vám tu aj vysvietil grécke slovo ptochos, ktoré doslova znamená toto. Ak ste ma aj zozadu videli, neviem, zozadu asi ťažšie, ale som si... Ptochos znamená presne tá poza, ktorú som vám ukázal, čiže vlastne to znamená takto obrazne, ako ste to videli, pokorný. Pokorný. Ptochos znamená pokorný. A ento pneumati, čiže v duchu. Čiže nie je ten, kto pokoru iba hrá, ale kto je úprimne v srdci pokorný. Úprimne v srdci pokorný. Tak taký dostane Božie kráľovstvo. Čiže pán Ježiš tu má obrovskú ponuku, má ponuku Božieho kráľovstva, ale dostane ju, alebo respektíve prijať ju dokáže len ten, kto je v srdci pokorný. Kto nie je pokorný, tak o Božie kráľovstvo ani nestojí. A potom nežije v Božom kráľovstve, ale v kráľovstve pekla a diabla a je neustále smutný alebo prázdny. Druhé slovo, tu máme blahoslavený plačúci. Kde sú? Tu sú. Blahoslavený plačúci. Nuž, ak by sme nemali kvôli čomu plakať, tak by sme asi nemohli byť ani šťastní. Tak toto poviem, že ak sme šťastní v živote, určite máme ľudí alebo veci, kvôli ktorým niekedy plačeme. Pretože máme hodnoty. Máme hodnoty. Ak by sme nemali hodnoty, kvôli ktorým človek vyroní slzu, tak sme boli veľmi nešťastní. Takže ten plač do života patrí. Lenže pán Ježiš nehovorí o plači, ktorý sa povie po grécky klajos, a je to taký bežný pláč, keď mi je smutno, keď sa oplakávam, keď si poviem, že nedarí sa mi, alebo ubližujú mi, alebo tento život je na figu. A je to vlastne, ako my máme na Slovensku nádherné slovo, ktoré to vyjadruje, že oplakávať sa, lamentovať. To sa povie klajos. A toto slovo pán Ježiš ani nevyslovil, ani raz počas celého kázania. Ale pán Ježiš hovorí o inom plači, a ten tu máte vysvietený pentos, hej, blahoslavený pentuntes. Čo to je pentos? Pentos je plač a smútok, bolesť nad mojím vlastným hriechom. Možno ste počuli také latinské slovo penitencia, alebo anglické penance však. Pentos je plač, keď mi je ľúto, úprimne mi je ľúto, že som ublížil Pánu Bohu, že som nebol verný Pánu Bohu,
že som ublížil niekomu, nejakomu blížnemu, alebo že som konal aj sám proti sebe. Lebo aj vtedy Boh plače. Bohu je, to je ľúto, keď my konáme sami proti sebe, pretože Boh nás miluje a nechce, aby sme sa ničili navzájom alebo aj sami. Takže ak si toto uvedomíme, že urobil som nejaký hriech, urobil som niečo zlé a je mi ľúto, tak takému človeku Pán Ježiš sľubuje blahoslavenie a hovorí, že tí budú potešení. No a myslím si, že asi všetci máme skúsenosť, keď sme s takouto bolesťou prišli na svetú spoveď a Pán Ježiš nám udelil rozhrešenie a odchádzali sme potešení, veľmi šťastní, šťastní, blahoslavení, makarios. Potom tu máme ďalšie, to je moje obľúbené, že blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Ono sa zdá, že zem dedia tí, ktorí sú draví a agresívni a nemilosrdní, ale Pán Ježiš hovorí, že skutočnú zem, čiže nebeské kráľovstvo, tú zem, o ktorú sa oplatí bojovať, tak tu zdedia ľudia tichí, ktorých tu máte po grécky praieis. Praios znamená, praios znamená doslova jemný, jemný. A preto by sme to mohli úplne spokojne preložiť, že šťastní sú gentlemani a gentlewomeni. Šťastní sú tí, ktorí vedia byť gentlemani k druhým, pretože tým dá nebeský otec dedičstvo v podobe tej nebeskej zeme. Agresívny, nech sa páči, môžeš si tu vybojovať nejakú pozíciu, o ktorú prídeš a nejaký majetok a nejaké rozkoše, ktoré ťa aj tak zničia, ale gentlemani, tí získajú vlast, o ktorej Pán Ježiš povedal, že tam ani červ, ani mola nezničí tie veci, tie poklady. Ďalej. Blahoslavení alebo šťastní sú, toto je tiež zaujímavé, šťastní sú lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Toto je dobrá provokácia, pretože keď sa pozrieme do života, tak v podstate, keď človek túži, je lačný, smedný po spravodlivosti, tak veľa razy vôbec nie je nasytený, ale naopak je ešte aj znechutený, pretože vidí, že je veľmi veľa nespravodlivosti. Niekedy to na vlastnej koži zacíti, alebo to vidí v správach, vidí to okolo seba, koľko je nespravodlivosti. A teda, čo s týmto Božím slovom? Tak pozrite, v gréčtine nemáme tam slovo dikaios, čo je teda spravodlivý, ale dikaiosinen. Táto gramatická forma znamená stav spravodlivosti. Čiže ak som ja lačný a smedný potom, aby som bol v stave spravodlivosti, čiže aby som bol spravodlivý ja, aby som žil v stave, máme stav manželský, stav kňazský, môže byť stav spravodlivého, stav spravodlivosti. Čiže vlastne svetosť. Ak človek túži byť spravodlivý, napriek tomu, že okolo je nespravodlivosť, tak tomu Pán Ježiš sľubuje nasýtenie, tomu sľubuje vnútorný pokoj. Ak napriek nespravodlivosti, ktorú vidíme, alebo vidíme, že aj možno, že ľudia okolo nás robia nejaké nekalé veci a my sa rozhodneme byť čestní a spravodliví, tak možno, že prídeme o nejaké peniaze, ale určite večer, keď si budeme líhať do postele, tak budeme mať pocit, ktorý nám nikto iný nedá, a ktorý sa nedá za nič iné vymeniť, a to je pocit spravodlivého človeka, ktorý zaspáva s čistým svedomím, že mohol som byť nespravodlivý, ale Pán Ježiš a Duch Svätý mi pomohol rozhodnúť sa byť spravodlivý. Aj napriek nespravodlivosti. Aj napriek tomu, že mi niekto krivdí. Spravodlivý. A spravodlivé čisté svedomie naozaj je nasýtené. Zaujímavé, že toto Ježišovo slovo si myslím, že je veľmi, veľmi aktuálne a je to perfektný návod na to, ako byť šťastný, keď si ho rozoberieme. No potom ďalej tam nie je čo vysvetľovať. Milosrdní dosiahnu milosrdenstvo. O tom nemám čo k tomu dodať. Milosrdenstvo je prenádherná vlastnosť. A zaujímavé, že človek, ktorý nevie byť milosrdný, ktorý nevie odpustiť alebo ktorý stále niekoho súdi, tak nikdy nemá pokoja. Nikdy nemať pokoja. Stále nejaký červík v ňom vŕta. Milosrdenstvo dáva obrovský pokoj do duše. Milosrdenstvo je vlastnosť Boha. Je vlastnosť nebeského Otca. Blahoslavený čistého srdca. Pozor, samozrejme, že čistota srdca v podobe nejakej mravnej alebo sexuálnej čistoty je veľmi ovlažujúca.
Oči, ktoré sú čisté, srdce, ktoré je čisté, tak žije v hlbokom Božom pokoji. Oči a srdce, ktoré sú rozvášnené a naplnené stále nejakou vášňou, tak sú v stálom nepokoji. Ale Pán Ježiš nehovoril v prvom rade o tomto type čistoty. Aj prví kresťania, keď povedali kataroj ten kardia, tak to neznamenala čistota v prvom rade sexuálna, vôbec nie. Ale je to čistota srdca, ktorá doslova znamená priezračnosť. Priezračnosť, to znamená, že človek nemá čo skrývať, že človek pred druhými niečo nehrá, že neukáže jednu tvár tuto, druhú tvár týmto smerom a ešte tretiu tvár do zrkadla, keď sa pozerá sám seba. Že jednoducho, kataros, to je, tom kardia znamená priezračný, úprimný, priezračný, ktorý nehrá, ktorý nie je herec. To je tá čistota srdca. Si myslím, že to je veľmi oslobodzujúce, keď sa o to s Božou pomocou snažíme. A tí uvidia Boha. Len ten človek, ktorý je úprimný a nehrá, uvidí Boha. No ďalej tu máme blahoslavených tých, čo šíria pokoj. O tom už len veľmi kratučko, že toto slovičko grécke je tiež veľmi zaujímavé a v angličtine bolo dobre preložené, že peacemaker. Peacemaker, tuto máme, že eirenos a poios, eireno pojoj, hej, eirenos pojoj. Čiže ten, ktorý vyrába pokoj, ktorý niekde príde a nedonesie tam, nezačne sa rozprávať hneď o politike a zúriť, alebo nezačne kritizovať všetko, čo sa kritizovať dá, ale vyrába pokoj. Prinesie takú tému, ktorá prináša pokoj. Čiže tí vyrábači pokoja, o tých povedal, že budú ich volať Božími synmi. No a posledné, milí bratia a sestry, blahoslavenstvo nám hovorí o prenasledovaní. Ja neviem, kto chce byť prenasledovaný. Kto chce byť prenasledovaný ešte aj, ako to tu bolo, neprávom budú vás potupovať a pre vás všetko zlé nepravdivo hovoriť. Tak toto asi nikto nechce. Takže trošku otočím kartu. Predstavte si, že ste neprávo obvinení alebo prenasledovaní pre niekoho, koho veľmi milujete. Že to máte pre svoje dieťa, za ktorý by ste dali život, ktoré bránite. A bránite dieťa napríklad pred tým, aby v škole ho neučili, že keď budeš mať 15 rokov, potom začni rozmýšľať, či si chlapec alebo dievča. Hej? Takéto absolútne satanizmus, to je satanizmus. Alebo predstavte si, že bránite svoju mamičku. Alebo bránite svoju manželku. Predstavte si, že bránite niekoho, koho milujete, veľmi milujete, tak znesiete aj prenasledovanie, znesiete aj to, že o vás budú nepravdivo hovoriť, pretože ste naplnení láskou. A tú lásku vám nikto nevezme. A presne to isté Pán Ježiš hovorí v blahoslavenstve, že keď sme prenasledovaní pre Neho, keď neprávom sme obviňovaní pre Neho, tak hoci čo znesieme, pre Neho. A dokonca môžeme sa ešte objaviť, alebo môžeme zrazu zistiť na sebe, že sme v stave prvých kresťanov, ktorí hodili do väzenia a oni tam začali spievať. Hodili ich do väzenia a oni začali spievať hymny o Ježišovi, pretože boli šťastní. Pán Ježiš hovorí, že radujte sa a jasajte, ešte ukážem jedno slovíčko, radujte sa a jasajte, pozrite sa to, jasajte sa povie agaliaste a viete, ako sa preloží agaliaste v biblickej gréčtine? Takto. Agaliaste znamená skákať od radosti. Prepáčte za konkrétnu ukážku. Skáčte od radosti, keď budú vás prenasledovať pre dobrú vec, keď vás budú ohovárať pre Ježiša, pretože ste sa práve vzdali seba a úplne ste sa ponorili do Evanjelia a do Božieho kráľovstva. Vaším hlavným zmyslom života je, aby sa šírilo Božie kráľovstvo, aby bol Ježiš oslavený. A vtedy vaše srdce bude poskakovať. Milovaní bratia a sestry, ďakujeme Pánu Ježišovi, že to s nami dobre myslí. Že jeho zmysel príchodu na zemi je naše šťastie a že nám dnes dáva nádherný návod na šťastie. Amen.
Spoločne vyznajme vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Milovaní bratia a sestry, drahá duchovná rodina, v 8 blahoslavenstvách nám Pán Ježiš predstavuje návod na šťastný život. Pokorne prosme, aby sme ho správne pochopili. Budeme odpovedať, prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za cirkev, aby dokázala svedčiť o pravých hodnotách evanjelia aj v časoch nepriazne, výsmechu a prenasledovania. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za múdrosť a svetlo Ducha Svätého pre svetských predstavených, ktorí spravujú národy, aby viedli ľudí v súlade s hodnotami evanjelia. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za tých, ktorí sa nachádzajú v núdzi, za ľudí bez domova, trpiacich a chorých, aby s trpezlivosťou niesli svoje každodenné kríže a pociťovali našu pomocnú ruku. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za obrátenie pyšných a príliš sebavedomých, aby v pokore srdca prijali posolstvo blahoslavenstiev a tak našli pravé bohatstvo ducha. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosme za našich zosnulých, aby boli očistení od hriechov a prežívali večnú radosť blahoslavených. Prosme aj za sestru Lenku, nech ju Pán Boh štedro požehná v tom, čo najviac potrebuje pre šťastný život na zemi a pre večnú spásu. Prosme Pána, prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, Otče, vypočuj tieto naše prosby skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dnes chcel by som ti dať to, čo v srdci mám. Dávam na oltár k tvojim nohám, kráľu kráľ. Dnes kladiem svoje sny, ja sa zriekam svojich práv. Už nechcem pyšný stáť, chcem nový život mať. A dávam všetko to, čo mám tebe, kráľ. A dávam všetko to, čo mám tebe, kráľ. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, láskavo príjmi dary, ktoré ti so synovskou oddanosťou prinášame na oltár,
a premeň ich na sviatosť nášho vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Svätý Oče, skrze Tvojho milovaného Syna Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si všetko stvoril. Jeho si nám poslal za spasiteľa a vykupiteľa. Mocou Ducha Svätého stal sa človekom a narodil sa z Panny. Preto s anielmi a so všetkými svätými hlásame Tvoju slávu a jedným hlasom voláme. Svätý, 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 svätý je Pán Boh všetkých svetov. Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci. Lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac, vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s našim biskupom Michalom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na zosnulých z vašich rodín, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi, so svätým Cyrilom a Metodom a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu
po všetky veky vekov. Amen. Za tých, ktorých milujeme, modlíme sa modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlé. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Ježiš, Ty si ma poznal a dal mi odpustenie. Podal si mi ruku a už Ti nepoviem nie.
poznáš moje myslenie. Obklúčil si ma milosťou a známosťou, čo preteká. Chválou si ma naplnil a dal mi ducha života. Ty poznáš moje padanie, ty poznáš moje vstávanie, ty poznáš moje myslenie. Preskúmaj si ma, môj Bože, a poznaj moje myšlienky. Preskúmaj moje srdce dnes a veď ma cestou večnosti. Ty poznáš moje padanie, ty poznáš moje vstávanie, ty poznáš moje myslenie. Ty poznáš moje padanie, ty poznáš moje vstávanie, ty poznáš moje myslenie. Modlíme sa. Pane, posilnil si nás sviatosťou nášho vykúpenia. Daj prosíme, aby tento prostriedok večnej spásy vždy zveľaďoval pravú vieru skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosím, sadkajte si ešte na farské oznamy. Neviem, či to stihnem do 12. Budem sa snažiť, ale nesľubujem. Ďakujem vám z celého srdca, že ste prišli na svätú omšu. Veľmi sa teším a teším sa každej tváre, ktorá sa tu na mňa s láskou pozerá. A hlavne, čože na mňa, ale na Pána Ježiša. To je super. Tak zajtra pondelok, svätá omša mimoriadne nebude večer, lebo idem do Sietlov navštíviť takú zlatú rodinku slovenskú, ktorí chodievajú aj k nám na sväté omše niekedy. Aj nás vždycky pozerajú, takže im kývam aj teraz. Tak im idem posvetiť domček. Potom každý deň tu máme niečo, pretože chceli by sme čím viacej oživiť našu farnosť. Takže v útorok pozývame žienky a dievčatá vo veku od 4 do 94 rokov na zumbu. Kto by chcel, tak je útorky bude bývať 7.30 hneď po svätej omši vo farskej hale zumba. Potom v stredy mávame stretnutia Exodus, teraz máme ženy hneď po svätej omši slovenskej. Štvrtok od 5. do 9. tuším býva ping-pong, to chodia chalani a možno, že aj dievčatá začnú ping-pong, áno, 12 hodín, takže som to nestihol. No, v piatok budeme mať slovenskú katechézu pre dospelých, takže prázdniny vianočné skončili už
začnú zase katechézy, kto by mal záujem. Budeme pokračovať v učení pušných otcov a starých gréckych mysliteľov o Božom obraze. Ďalej tu máme v sobotu o 5. mládežnícke stretnutie. No a ešte dve akcie by som chcel oznámiť dopredu. Takže tesne pred Popolcovou stredou, to znamená, že to bude cez víkend v sobotu 18. februára, čiže víkend pred Popolcovou stredou bývajú tradičné fašangové zábavy, karneval, takže máme takú ponuku, že by sme mali oldies party, čiže dohábať sa do starých, obliesť sa pekne elegantne v starých odevoch a budú sa podávať aj typické fašangové šišky a langoše. Ja tu mám napísané, že sisky a langose, lebo som to písal, viete, bez diakritiky. Vstupné je smiešné $20 a pod 16 rokov je vstupné za $0. Čiže to ešte menej. Môžete sa hlásiť, ako nájdete v oznamoch, aj na našej farskej stránke, buletíne, aj všade, zase na to Martinovo, Lavríkovo, toto, iCloud, no, Interact, e-transfer, však tam si to nájdete. Dobre, takže to je fašangová zábava, kto by mal záujem, naša farská, ale otvorené je to každému, úplne každému. No a potom ešte niektorí farníci vymysleli, že raz do mesiaca by sme mávali v nedeľu o 5, kto by chcel, kino pod Oravským zámkom. Sobotu. Kde by... Sobotu, prepáčte, sobotu, kino pod Oravským zámkom, sobotu o 5. Bude sa teraz premietať o 2 týždne v sobotu rozkošný príbeh a bude sa podávať aj viedenská káva a koláčiky. Tak. Takže všetko si nájdete v buletíne, lebo je toho dosť. A nech nám s Božou pomocou farnosť kvitne. Ale napriek tomu, že sú tu také obrovské vzdialenosti, dostať sa do tohto malebného slovenského kostolíka. Príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých, najmä tých, ktorí milujete a oni ešte necítia túžbu osláviť nedeľu, žehná a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem vám požehnanú a slnečnú nedeľu.